Ja som bol v apríli, teda v 90. roku hneď od začiatku v Národnej rade. Bol som kooptovaný za poslanca, kooptovalo ma VPN, ale pridal som si k tej kooptácii VPN, som si pridal sociálna demokracia, mal som výnimku, mohol som si to tam dať, Jano Budaj súhlasil. Väčšina zákonov sa riešila vo federálnom zhromaždení v tom čase, ale pamätám si ako dnes dva zákony, ktoré prišli, a to vám urobí ten obraz, o ktorom hovorím. Dva zákony, ktoré prišli z dielne VPN v apríli, obidva v apríli, jeden začiatkom, druhý koncom apríla 90. roku. Ten prvý zákon bol zákon o hazardných hrách. Prvý zákon vôbec, samozrejme, mal honosný názov zákon o lotériách. Ale bol to prvý, ktorý sme riešili o hazardných hrách. A druhý, ktorý prišiel, bol zákon o súkromných bezpečnostných službách. Zákon, ktorý bol zase v krásnom obale zmeny živnostenského zákona, samozrejme. Ale spomínam to hlavne preto, že hazardné hry a SBS-ky, bez nich si neviem predstaviť ani jedinú mafiánsku skupinu na Slovensku. Pravdou absolútnou je, že každá mafiánska skupina vznikla na báze SBS-iek. Neexistuje žiadna iná, ktorá by vznikla nejakým iným spôsobom.